sme opäť v korejskej reštike, tam, kde sme boli vtedy s Pesom, lebo Matúš má tiež rád Korejsku a on si dal all you can eat, za koľko? Za $33, ale ja nie som až tak hladný, ja som si dal iba polievku a čašnička mi povedala, že musíme si obidva dať all you can eat, aby sme mohli zostať na rovnakom stole. Ja nie, nie som hladný, lebo all you can eat to je strašne veľa jedla. Tak ja si dám polievku a mám si teda sa tu na vedľajší stôl, ona ešte za manažérkou a povedala mi, že dobre, môžete tu zostať, ale nemôžem sa dotýkať jeho jedla. Čiže v podstate ma hneď urazila, ako keby som plánoval sa dotýkať Matúšovho jedla. Ale tak vyzerá to dobre, len naozaj nie som hladný. Toto je ďalšia vec, čo nám oni nepovedali, že či my si to máme obracať, alebo ona sem bude behať a obracať nám to. I didn't know that, sorry. Takže my sme boli, že vraj, na vine a my sme si to mali sami otáčiť. Keďže sme to spalili, tak nám vymenila aspoň plech. Slovakia, Central Europe. Yeah. You know Slovakia? Nice. Za nami je pyramída hotela Luxor a že účet za elektrínu toho svetla, čo svieti tak hore, stojí $50 na hodinu. No a my sme v týchto pasážach kvôli tomu, že ideme na rugbyový zápas, americký futbal, síce iba univerzitný, ale bude sa hrať v jednom z najdrahších štadiónov na svete. Volá sa Allegiant Stadium a hráva tu Las Vegasský rugbystický tím, ale zároveň aj univerzitný tím. A vidíte, toto proste je univerzitná liga a koľko ľudí. Tu je to populárny šport. Sú vlastne vysokoškolské ligy, no. U nás neviem, či vôbec také niečo máme v nejakom športe, ale podľa mňa nie. Je to dosť taká tradícia. Ale ide hlavne o ten štadión, nie ani tak o ten zápas, možno ani nebudeme dokonca. Lístky stoja relatívne málo. $25 + $15 fíčko, čiže $40 lístok na osobu. Ale máme takú obavu, že možno sa tam ani nedostaneme. Pretože na tú hlavnú ligu NFL, čo je podobné ako NHL NBA, iba americký futbal, tak tu treba byť očkovaný. Keď neste očkovaní, vás sa nepustia. A toto je síce iná liga, ale nevedeli sme sa dočítať, že či musíme byť očkovaní alebo ne, takže nás môže zaskočiť. Prešli sme security kontrolou aj kontrolou lístkov. Vakcinačné pasy nekontrolovali, takže není to nutnosť. Tu je Mendeley Bay a tu už je náš štádio. Welcome to Allegiant Stadium. Ono by to malo byť úplne uzatvorené. Strecha uzavretá. Tento štádion bol postavený, dokončený minulý rok, v roku 2020. A jeho hodnota vybudovania bola takmer $2 miliardy. $2 miliardy. A pozrite na to. Toto je univerzitná liga, prosím pekne. Nie, najvyššia liga. Tu, ak neštudujete univerzitu, nemôžete hrať. Strechu není vidieť, to si pozrieme o chvíľu. A čo je paradox, akože to tu nebude vypredaný štadión, ani to není možné, lebo oni nepredávajú celú zaplnenú štadión, lebo by to bolo zbytočné na tento univerzitnú ligu. Ale čo som čítal, tak u nás na Slovensku je aktuálne, že maximálne 200 ľudí povolených na nejaký športový event. A, takže vidíte, tam už sa pripravuje. Dneska my sme tam, ja by som išiel tým smerom. To je tiež podľa mňa aj univerzita, že univerzitné rozplieskavačky, univerzitné hudobníčky, to vlastne je účelom tej univerzity.
5 stánky s hodogami tu máte, či nejaké občerstvenie. Môžete si načapovať a je tam za mňou bohoč. Nemusia len tak, lebo četka tam stojí. Aha. Sme si mysleli, že si môžeme sadnúť, kde chceme. Kam tu máme vlastne tie disky? Tuto pred každým radom. Tu nestojí. Eva, policajtov je tu. To je taký štáci box asi. S jedlom si to môžete položiť. Keď akurát hymna. Zápasovku začína, my sme si všimli, pozrite tu, máte špeciálne lože, VIP lože, tam dole. Čiže keď si pekne priplatíte, tak môžete sedieť v tých kožených sedačkách, nie, výhrysku. Môžeme zostať aj odtud do čela, keď vás tam netrafí. Tak tam nie je všetko. Najsledovanejší event vôbec na celom svete, že to má väčšiu sledovanosť ako finále majstrov sveta vo futbale, alebo čo sa mi moc nechce veriť, alebo otvárať si ceremonie olympijské. Tento štadión má kapacitu 65 tisíc ľudí, dá sa to rozšíriť až na 71 tisíc. A treba povedať, že keď sa tu hrá tá hlavná liga NFL, tak je úplne plný, pozrite až tam hore. Toto zväčšie. Do posledného miesta, že non-stop vypredaný. Teraz je nejaká prestávka a už sa ide opäť hrať. Tam nad nami sú tiež zrejme nejaké skyboxy. Sledujte kameru teraz, ako pôjde.
Sledujte kamery, ak pôjde, aby ak ich bude vládať s tým hráčom. Štyro hlánach tam myslím. Ženy sú Las Vegas a teraz je to brániť. Bieli sa nemôžu dostať za túto čiernu čiaru, teda do toho černého pásu. Ináč, že 6 bodov alebo 7 dostanú tie bieli a to je veľa. To je touchdown. Nie, som zvedavý, či sa im to podľa. Majú tu čiže 4 pokusy na to. Aby sa dostali minimálne o 10 opäť jardov dopredu. Že to rozdielne, ako môžete vidieť. Sú tam také behavé typy, vysoké hudy. To sú tam, že obrancovia. Sú také viacky lovy. Čo sú tam na to, aby držali. O, teraz je tu nejaká široká línia. Wow. Kde je lopta? Tam ten kvačajúci by mal. Maďa, quarterbackovi uhodiť teraz. Trhať niečo iné. Zabávajú sa rôznymi vecami ľudí, napríklad teraz na teba zájde kamera, tak musíš robiť to, čo tá mačka. Ja dúfam, že na mňa to nepôjde. Pred chvíľou to bolo také, že musíš napnúť svaly. Teraz deti sa zbadali na platne. Dali touchdown domáci, prvý touchdown zápasu, preto je taký rozruch. A idú teraz kopať. Dostávajú 7 bodov. Znižujú na 10, ale idú do vedenia 10-7. Thank you.
už odchádzame, lebo nejak nás to akože nebaví, alebo neviem, ani poriadne, ako to sme ukrát. Ale toto chcem povedať, že oni sú, toto je vlastne iba univerzitná liga a ja tiež som, keď som bol v Lani, som študoval, tak som venal aj na Interi, čiže som bol 8 najrychlejší na Slovensku, do 300 metrov, na 300 metrov. A toto ináč by ma inšpirovalo to, keby som išiel niekde súťažiť a toľkoto ľudí by som tam mal divákov. Ten mindset a možno by som bol úplne niekde inde, keby som mal pravidelne, že ešte nejaké sportové hry a toľko to platiacich divákov. U nás také není. Koľko tu môže byť ľudí? 10 15? A u nás je v tomto čase koľko povolených? Myslím, 200 sa mi zdá. 200 na športový event, však už etiket portál alebo pozor. Pekne všetci dodržujte logo. Áno. Táto guľa pred nami vyzerá ako obyčajná zrkadlová guľa, ale v skutočnosti... Čo tam niekto strelil? Asi. V skutočnosti to není zrkadlová guľa, či je? Kedy to urobí niečo? Ale je to veľké ako hovado, to musí normálne aj oddialiť. Pozri. A sa teraz dotkne toho a urobí to niečo? Ne. Poviem, musíme počkať, pred chvíľou to robilo halušky. Už mení farbu tá guľa. Predstavenie. Veľké to je. Čo to podľa teba je, Matúš? Na to svietia nejaké projektory, alebo to vo vnútri asi sa mení, že? Chystáme do hotela Cirkus Cirkus, ktorý vyzerá zvonku jak cirkus. A takto je to tu vysvietené, no niekto tam vykrikuje, zase nejaké problémy sú. No nič môžu, hotel Cirkus Cirkus, taký starý o ničom, nič zaujímavé. Tam nie, iba automaty, čakal som viac.